dneska som nejaký vygumovaný. Zasa si hral celú noc hry? Ani neviem, lebo som vygumovaný. Zas máš kritický deň? Ty vieš čo, všetko na čo sčáhnem sa do série. A čo všetko si dohonil? Bral som knihu z poličky a celá polička sa na mňa strieskala. Všetky verneovky aj s Vinetúom na teba spadli? Aj Angelika a Sultán, a to je riadne hrubá kniha, mám aj bozuľu. Avšak to nie je až taký kritický deň, minule som varil guláš a celý kotlík som prevrhol. Veď som ešte neskončil, piekol som si pizzu a z rúry som ju vybral celkom čiernu. To je všetko nič, minule som krmil svoje papagáje a dohryzol ma pes. Ja som ešte stále nedopovedal, minule som strihal živý plot a pohryzol ma živý kôň. No dobre, ale toto ešte stále nie sú také kritické situácie. Pred hodinou som bol v Transylvánii na jednom hrade a rozprával som sa celú noc s duchmi. A potom som sa prevtelil do grófa Drakulu.